Prajem vám krásne, dobré ráno. No, možno, že už aj vy máte za sebou takýto ranný, veľmi nepríjemný rituál, pretože ženy a fúzy dokopy proste nejdu. My vám dnes poradíme, ako sa zbaviť takého nežiaduceho ochlpenia úplne iným, veľmi príjemným spôsobom. Od dnešného dňa vám budeme exkluzívne ukazovať rôzne zákroky a procedúry, ktorými môžete zlepšiť svoj vzhľad, a to na tejto klinike plastickej chirurgie. Kto iný by nám mal radiť ako odborníčka, doktorka Sandra Novotná. Dobré ráno. Tak, Sandra, hrať. Ako sa zbaviť ochlpenia? Tak nežiaduce ochlpenie predstavuje pomerne taký veľký problém. Nie je to zdravotný problém, pretože nikoho neohrozuje na živote, ale o to viacej dokáže znepríjemniť život. A to hlavne u žien napríklad na tvári. Mnoho žien do dnešného dňa nevie, že takéto ochlpenie je možné pomerne jednoducho odstrániť natrvalo laserom. Častokrát majú, proste jednoducho sa hanbia. To znamená, že natrvalo sa vieme zbaviť ochlpenia? Hej, my už pomerne dlho používame laser, máme zhruba možno 10-ročné skúsenosti s aplikáciou lasera, kedy sa vlastne prostredníctvom veľmi vysokej tepelnej energie odstráni vlasová cibulka. Nejedná sa o jednorazový zákrok, pretože vlas má niekoľko fáz rastu, takže zákrok sa musí opakovať v rôznych intervaloch, buď v 4-týždňových na tvári alebo v dlhších na tele. Presne podľa toho, ako dorastajú vlasové cibulky a podľa toho, ako sa delia bunky v cibulke. Znie to veľmi zložito, ale v podstate je to jednoduchý zákrok, ktorý vôbec takúto pacientku nejakým spôsobom neobmedzuje, môže ísť rovno po zákroku do práce. Stačí, keď si pretrie trošku make-upu. Jediné, čo nemôže nám prísť na zákrok opálená. Koľkokrát by sme mali absolvovať takéto laserové ošetrenie, aby naozaj ten chlpok zmizol? Priemer sú tie 4 sedenia, ale neznamená to, že po prvom sedení nemáme žiaden efekt. Už po prvom sedení vlastne dôjde k výraznému preriedeniu chlpkov. Tie chlpky sú o mnoho bledšie, sú jemnejšie, vznikajú také, nazvime to, plešinky medzi tým ochlpením. Chlpky sami vypadnú a až následne, keď narastú o ten mesiac, je viditeľný efekt toho laserového ošetrenia. Vtedy už vlastne samotný pacient alebo klient vie, aký efekt mal u neho laserový zákrok. Chlpkov sme sa už zbavili, ale čo také cievky na nose? Vieme si pomôcť, máme iný typ laseru, takže ale to už v druhom stupe. Dobre, teším sa na to, tak zostaňte s nami. Dobré ráno.